Na poisťovňu Rapid Life, predtým prvá československá poisťovňa, bol vyhlásený konkurs. Klienti, ktorí mali v poisťovni uzatvorené životné poistky, nevedia, koľko zo svojich vkladov dostanú v konkurze vyplatené a kedy. Dlhý čas pravidelne platili poistné, poisťovňa im však zmluvy nevyplatila. Dočkajú sa klienti svojich peňazí a čo robiť, keď vám poisťovňa nechce vyplatiť vašu poistku? O veci sa porozprávame s Romanom Fusekom, riaditeľom odboru ochrany finančných spotrebiteľov Národnej banky Slovenska. Dobrý deň. Dobrý deň. Pán Fusek, ako vieme, na spoločnosť Rapid Life bol vyhlásený konkurs. Čo to znamená pre klientov tejto spoločnosti? Pre klientov spoločnosti to znamená, že si musia ako veritelia prihlásiť svoju pohľadávku. Klienti, ktorí z poisťovne nemali doteraz vyplatenú poistku, respektíve im poisťovne nezaplatila toľko, koľko očakávali, sa musia ako veritelia prihlásiť do konkurzu a svoju pohľadávku prihlásiť. Ako sa takáto pohľadávka prihlasuje? Je tam nejaký časový limit? Konkurs je pomerne zložitý proces. Pre laika je pomerne ťažké sa v konkurze orientovať. Samozrejme, každý klient musí použiť formálnu súdom predpísanú prihlášku svojej pohľadávky. A druhá dôležitá vec je priložiť všetky dôkazy. V prípade klientov poisťovne sú to teda zmluvy, respektíve poistky, ktoré poisťovňa vystavila klientom. Napriek tomu, odporúčam samozrejme zohľadom na zložitosť procesu obrátiť sa na profesionála, vyhľadať právnu pomoc, skúsiť centrum právnej pomoci, prípadne advokáta. Ak človek tento krok zvládne, čo sa bude diať potom po prihlásení pohľadávky? Veriteľ potom musí počkať na kroky tzv. Konkurzného správcu alebo správcu konkurznej podstaty. Je to tá osoba, ktorá je zodpovedná za to, aby rozdelila zvyšný majetok poisťovne, aby do poisťovne dostala späť majetok, ktorý sa dostal z poisťovne nejakým nezákonným spôsobom von a snažila sa čo najviac uspokojiť veriteľov, teda v tomto prípade klientov poisťovne Rapid. Faktom však je, že poisťovňa Rapid Life pôsobila na trhu s platným povolením pod dohľadom Národnej banky Slovenska. Ako hodnotíte takúto vzniknutú situáciu? Nedá sa podobným scenárom predchádzať? Poisťovňa Rapid Life bola malá regionálna poisťovňa s pomerne malým obmedzeným dosahom. Napriek tomu zamestnávala dohľad Národnej banky pomerne intenzívne. Poisťovne alebo banky, ktoré podliehajú dohľadu, či už u nás, alebo kdekoľvek v zahraničí, sú podnikateľské subjekty. Keď si zoberieme napríklad Spojené štáty americké, tak za posledných 10 rokov v Spojených štátoch skrachovalo asi 500 bank. Za udržanie biznisu banky poisťovne je zodpovedný primárne akcionár. To znamená v tomto prípade akcionári a predstavenstvo poisťovne. No a Národná banka mala určité podozrenia aj zo spáchania trestnej činnosti, takže tieto podozrenia prešetruje v súčasnosti polícia. Na finančnom trhu je veľký rozdiel medzi bankami a poisťovňami. Ak skrachuje banka, vklady klientov sú garantované do výšky 100 000 eur. Prečo je situácia pri poisťovniach iná? Tam ľudia nemajú žiadnu garanciu vrátenia svojich vkladov? Životné poistenie zo zákona nemá žiadnu garanciu vrátenia vkladov. Tá situácia teda nie je taká ako v bankách. Ako postupovať v prípade aj ostatných poisťovní? Ako sa klienti môžu ubezpečiť, že o svoje vklady neprídu? Nie je sa čoho zásadne obávať. Táto poisťovňa nemala veľký dosah na poistný trh. Navyše táto poisťovňa pred niekoľkými rokmi ukončila svoju činnosť Slovenskej asociácii poisťovní, ktorá združuje slovenské poisťovne na slovenskom trhu. Je samozrejme pravdou, že biznis bank a poisťovní na finančnom trhu je spojený s dôverou. To znamená, aj klient musí získať dôveru k takejto inštitúcii. Tá sa získava spravidla tým spôsobom, ak ju ešte nepoznám, hľadám recenzie iných klientov, povedzme na internete, akú majú skúsenosť iní klienti. No a samozrejme, banka poisťovňa si dlhodobo buduje svoju značku, čiže uzatváram zmluvu s poisťovňou, ktorej verím. Čo robiť v situácii, ak človek časom zistí, že nie je spokojný s poisťovňou, napríklad s vyplatením nejakej poistky? Čo robiť v takom prípade? Tak ono je to úplne bežný stav. Samozrejme, že nie vždy sme spokojní s poskytovaním služieb. Niekedy si myslíme, že tie služby nie sú poskytované správne. Aj v prípade poisťovní existujú samozrejme a Národná banka ich šetrí sťažnosti klientov, ale to vnímame ako bežné spory medzi klientom a poisťovňou o to, či bola vyplatená poistka tak, ako mala byť. Klient v prípade, ak spokojný nie je, mal by sa obrátiť v prvom rade na poisťovňu. V prípade, ak poisťovňa nevyplatí presne to, čo si klient predstavuje, má povinnosť to klientovi vysvetliť a odôvodniť, prečo povedzme znížila výplatu poistného plnenia. Pán Fusek, ďakujem pekne za rozhovor a prajem príjemný zvyšok dňa. Ďakujem pekne, pekný deň.